Potrebujete zrýchliť vaše internetové pripojenie, ale nie ste v pokrytí optiky? Skúste To doma. To doma je rýchly pevný LTE internet na doma od Svanu. Vyberte si svoju rýchlosť už od 9,99 eur mesačne. Svan Multimédia. Skvelá kombinácia zábavy. Yeah.
Prešla. Ja som to nevidel. Jo, prešla, určite. Hej.
verím, že určite nebola. Thank you.
Ja ho mám ešte voľa. No však mám. Yeah.
pokryť vaše internetové pripojenie, ale nie ste v pokrytí optiky? Skúste To doma. To doma je rýchly pevný LTE internet na doma od Svanu. Vyberte si svoju rýchlosť už od 9,99 € mesačne. Svan Multimédia. Skvelá kombinácia zábavy.